Dobrý deň. Poslanci Národnej rady Slovenskej republiky sa dnes na rokovaní budú venovať aj verejnoprávnym médiám. Diskusia bude aj o novele zákona o rozhlase a televízii Slovensko. Pri mikrofóne so mnou je predseda poslaneckého klubu Slovenskej národnej strany v parlamente, pán Rafael Rafaj. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Rafaj, ak môžete zhodnotiť, aká je úroveň a aká je situácia vo verejnoprávnych médiách teraz na Slovensku aj v súvislosti s touto predkladanou vládnou novelou? Predovšetkým médiá verejnej služby sú dlhodobo podfinancované, takže tá situácia je z dlhodobého hľadiska veľmi kritická zlá. Z nášho pohľadu národniarskeho sa veľmi ťažko presadzuje napríklad pôvodná slovenská tvorba. Všetko sú to väčšinou len preberané cudzie veci, hoci rozhlas a televízia Slovenska majú povinnosť rozvíjať slovenskú a národnú kultúru a tvoriť aj pôvodné diela. K tej zásadnej zmene dôjde v oblasti financovania z koncesionárskych poplatkov alebo z úhrad verejnosti na priamu platbu. V podstate verejnosť ušetrí niečo vyše 4 eurá, ale opäť sa zaťaží štátny rozpočet, pretože pôjde o nepriamu formu dáne vo výške 90 miliónov eur, čo je však žalostne málo. Na druhej strane sa napríklad ale rieši smerom nahor plat generálneho riaditeľa. Veľmi mi prekáža, že do tohto zákona opäť strana Most Hit presadila zmenu v paragrafe 15, aby jeden z hlavných dokumentov rozhlasu a televízie, programový koncept, obsahoval aj údaj o percentuálnom podiele národnostného vysielania alebo v jazyku menšín, hoci všetci vieme, že ide v podstate len o maďarskú menšinu a vysielanie v maďarčine, ktoré, ak niekto sleduje, tak vidí, že venuje sa nie tým témam, ktorým sa venuje povedzme spravodajstvo alebo publicistika v danom týždni alebo dni. A toto rozhodne Slovenská národná strana odmietne. Na druhej strane sa poukazuje aj, a to je jediné pozitívum, na potrebu rozvíjať národné povedomie, ale súčasne aj rozvoj občianskej spoločnosti. Ja si skôr myslím, že je treba, ak už, tak zadefinovať potrebu integrovať spoločnosť, pretože slovenská spoločnosť je neuveriteľne rozbitá, roztrieštená. Máme tu príliš veľa negatívnych javov a v tomto čase prichádzať s nejakou jazykovou národnostnou segregáciou a vyčleňovaním je neprimerané. A aj situácia vo svete ukazuje, sú to reálne hrozby terorizmu alebo stret kultúr, islamizácia a podobne, že je potrebné cez médiá verejnej služby kultivovať spoločnosť a predovšetkým ju integrovať. V kocke ste zhrnuli vlastne tie fakty, s ktorými ste dnes v pléne vystúpili. Diskusia ďalej v pléne prebieha. Budete podporovať túto novelu zákona, zahlasujete za ňu, alebo budete žiadať tvrdo, aby boli zohľadnené vaše pripomienky? Budeme žiadať jednak ja na výbore pre kultúru a médiá, aby došlo k niektorým zmenám a ak by k tomu došlo a podarilo by sa nám niektoré negatíva eliminovať, tak viem si predstaviť, že by sme za istých okolností vedeli aj zahlasovať za. Ak nie, tak bohužiaľ nemôžeme túto zmenu podporiť, pretože máme na srdci osud verejnoprávnych médií a ja som možno jeden z posledných optimistov, ktorý dúfa, že tieto procesy nepovedú k budúcej privatizácii verejnoprávnych médií. Ďakujem veľmi pekne, príjemné rokovanie ešte. Dovidenia. Ďakujem aj ja.